Kabaret Brno uvádza epizódu do slovenského seriálu Maťa a Vika, kámošky zo základky. V slovenskom znení účinkujú Dejna Divat ako Maťa, Lola de Champagne ako Vika. Prajeme skvelú zábavu. V minulom dieli ste videli, ako Vika na Vianoce ochorela. Maťa ju prišla pozbudiť a priniesla jej vianočný darček. Celkový žúr prebiehal v poriadku až do chvíle, pokiaľ Vika nepozvala suseda. Tam až tento sused vynikol, ste videli v minulom dieli. Od tej doby sa dve kamarátky nerozprávali. Až teraz sa stretnú celkom náhodne v reštaurácii na Valentína. Dnešný diel je nazvaný Valentínske rande. Kde by som asi bola? No už som v tej reštaurácii, ako sme sa dohodli. Áno, sadla som si k špatnému. Som zistila, môj zlatý, že som si sadla k špatnému stoličku, vieš? A kedy prídeš? Všetkých vás srdečne zdravím dnes po obede na rádie Čobola 105.3 FM. Tak nahlas majú rádio, môj zlatý, že to... Mi telefonovať sem do rádia. A tak si drbnutý, však sme sa dohodli, môj. No nechceš povedať, že ma tu nechať sedieť? No neexistuje. Akože na stojáka? Môj však nemôže ti stáčať, keď sme nemali predaj. Jo, v reštaurácii na stojáka, aha. Tvojou mamou. A čo tam? Ja. Vy stojíte. Tak pozdravuj mamu. Áno, ja ju zdravím. Dobre, ale pohni si môj, ja tu nebudem čekať. Nie. Pa, môj zlatý, pa, čakám, pa, Zuzku, pa, maj sa zatiaľ. Sluha by... Á, dobrý. Stále tu robíte ešte? Čudujem sa. Poďte ešte zlatko, mi tu chýba. Mohli by ste dať hlasne do rádiu, aby som ju počula. Zahrajte jej pesničku a že som ju veľmi miloval. Dobre, Jožo, keď skočíš, daj vedieť. Voda, čo ma drží nad vodou, majster. Nazar. Do piči, ale teplo tu je. Spraví si selfiečko. Ale verite si. No do piči už to ukončí. Nebudem tu sedieť sama. Tá Marta Roša prišla. Ja sa na ňu nebudem pozerať. No takto s mamou rýchlo ukončí a prídi už, ale... Veri, ale už to ukončí a prídi, ja tu nebudem sedieť.
Bylo? No dobre, Feri, ja čakám ale bolnici, už som celkom nasratá. Áno, už som. Keď neprídete, nebude stať dneska môj. Tak, to bola pesnička, vážení priatelia, od Elánu Voda, čo ma drží nad vodou. Ďalej tu čítam z vašich správ a píše nám posluchačka Vika, ktorá sedí v reštaurácii. Máte to víno, co včera? Ano, dám si iné. Mohla by som si objednať, moja. Ahoj, moja. Moja. Ale som ťa, donies mi to víno a nejeduj ma. Nie, ja čakám, ja mám... Ja som si nevšimla, že to ani sedíš, moja, vieš? Ma celkom nezaujímaš. Mohla by som vás poprosiť, perničku vína si dá, moja. Ako sa máš, ale sme... Dobre, moja. Nevideli som chcela povedať, odviadol. Dobre sa má. Skúste sporába. Dobre. Pýtam sa na teba už dvakrát, vieš, moja? Ja si oskrčím vieš? Viete, čo vám poviem? Veľmi falošná je. Veľmi. Viete, čo ja si vás vyčotím. Ale nepočuj, moja. Ja som si išla pre cigarety a zabudla som si dobre. Tak, priatelia, máme tu ďalšiu výzvu. Telefonujte nám, ak niekto chce zanechať nejakú správu alebo vzkaz pre niekoho, kto mu chýba alebo koho milujeme. Môžete telefonovať práve teraz sem k nám do štúdia na telefónne čísla do rádia Čobola 103.5 FM. Takže čakáme na vaše telefonáty. Kto si zavolá, bude sa možno aj dnes milovať, alebo bude mať šťastie na svoju lásku. Takže čakáme, telefonujte všetci, priatelia. Do toho nám zaspieva. To by ma zaujímalo, kera pizda tam zavolá. Musím si odskočiť. Moja. Nehovor. Halo, rádio, čauky, zdravím vás. Ja by som chcela sa zoznámiť dnes na Valentína. Áno, zoznámiť. No, ako sa voláš? Tvoje meno, povedz nám niečo bližšie k tebe, aby sme vedeli, komu presne dať túto ponuku, aby za tebou prišiel. No, mám nick Mrdúza na Facebooku a ešte chcem tak povedať, že som oholená dole do tvaru americkej orlice a také heslo je, keď roztiahnem krídla, môžeme spolu vletieť. Takže som v Reštike v Bratislave. Hej, Reštika na Sedáka. Dobre. Dobre, moja, maj sa krásne, Mrdúza, dnes prejami ti krásny zvyšok večera. Čauky. Čaute, ahojte. Aha. Jo, tady. Jo, to je daleko. Galactica moja. Zaplať sám, bo keď už som to nevydržala. Počúvaj, to toho rádia volala na pizda moja. Áno, hovorila, že je Mrdúza, ale to je čo? Ale nepravda. Že chceš šukať moja, ale kefovať, že sa bude, to je strašne. Moja, predstav si, že ten Feri, ako on je ošpatnený. No, Dohodli sme sa, moja, že sa tu stretneme. Dohodli sme sa. Hej. O 7:30. hej, a? Stále sedí. No, vieš čo? A on mi vraví, že je so starou mamou svojou v reštaurácii na Stojáke, chápeš to? Chápem, hej. Ja to nechápem. Vieš čo zasa Moja, ja? vydrž, nezabudni myšlienku, hej. Áno. Ja si skočím pre cigaretle, vieš? Ty to Ja som nezajdeš. taká vynervovaná, však čo on mi Veď my robí? sme kamošky. Už do základky. Boli sme kamošky. Tak mi to nestíku. Ja už normálne Keď nefajčím. neprišiel môj soused, víš? Sused,
Success? Super moja, vieš? Do tej doby sme boli kamošky, ale teraz už nie. A čo si ho chcela s tou sukou prndou vykesovať? Ale aká ty si sprostá. Jaj, ďakujem moja. Vieš čo, moja? Ja som si teraz dala spraviť piercing. Nehovor. Ale... Nehovor, že si... Nie. Áno. Dala som... Moja... A čo bolesť? To necítiš. Necítiš? Dala som... Neverila by som. No, dala som si spraviť taký malý krížik tu na, hej. Nie. To prebodli, spojili. Ja som šokovaná, Ale vieš, moja. že je to malé. Je to veľmi malé. Nevidno to. Nie. Teraz plánujem, kúpila som si chirurgickú oceľ a dám si tam to. Nie je to moc? Nepovedz si to moja skalhote. Nohaviček moja. Na tie skurvené nohavičky si ne... Nemôže si spomenúť na tie skurvené nohavičky. Toľko správ chodí. A čo ti píše? Ale tak rôzni ľudia, vieš. Nie. A čo ti píše? Nie, nikto nepíše, moja. Sa nečudujem. Ale ja sa čudujem. Ale chceli čo moja? A môj fer je stále asi na stojak. A tu staromer, nezrazíme si stolíky, moja. Kričíme ako dve pizdy na seba pre celú reštiku. Aj to trošku. Niekto mi volá. Nehovor. Vieš čo, idem sa vytýkať do dvihnico, veď sme Áno, Vyvidí, nemá na zdraví. No, že som ja? Že si ja? Že som ja? Kde sa to zdvíha, moja? Počkaj. Haló? Tady mrdúza. Toto si robíš prdel. Do Ferry to nemyslíš. Nemyslíš vážne, Ferry, že voláš na toto číslo? No čo si drbnutý? Tak tebe sa zachcelo jebať mrdúzu, ty pičo. Toto nemyslíš vážne, Ferry, medzi nami je konec. Ja to myslím vážne, Ferry, toto nie. Ja ti nestačím. Ale čože som kefovala se susedom? To už je dávno, môj zlatý. Ja som s ním A čo už dávno s ním kefuje ona? No mrdúda, no kto iný? A kto to je? To je Ferry, on ti volá. Daj mi ho. Na tú mrdúda. No toto Ferry, to bude rozvod. Ja som... Čauky mrdúza. Ahoj. Ale nehovor s ním do piči. Už si vykefovala suseda. Nemám s tebou rozprávať, Ferry, Čo myslíš sa, polož to? Sa vravel, že je so starou mamou, čo má také myšlenky? Neotravuj! Ja volám ti naspäť, keď pôjdem domov. Dobre, môj slav. Moja, vymaž si toto číslo, moja, vymaž si okamžite z toho telefóna, ja to neumiem, ináč by som to urobila. Ja mám Nokiu ešte stále. Bravo, pekná. Ja som Ale poď zrazu, vieš čo, daj Ja to musím prodýchávať. A daj mi pokoj, však ako by to vyzeralo, ja mám úplne šaty do piči, by to máš napravené, moja. Prirodzene. Ferry Victor, jebať mrdžuzu, chápeš, toto moja, ja tu sedím ako pizda od 7:30. Od 7:30 tu sedím, zraz si ten stolík, to musíme rozobrať, Poď toto si ku moja. mne, poď. Ale však ja už som to posunula. Ale tam nič neuvidia.
Ty mi daj pokoj! Ja som nevybrala inú repliku, chceš víno? Dám si troška, normálne, nepijem, ale dám. Dobre, Ja sa budem rozvádzať, moja. ale on je dobrý On to dcery. ešte nevie, ale ja sa budem rozvádzať, on nie je to však jebe, kde môže, do piči. Preto je dobrý. Moja, ako ty to robíš, teda si dostala Ferryho, teda vtep přes Ferry. Ja som taká šokovaná, moja, ja by som to do ňou nepovedala. Čo toto je? Čo to Však je? si mením nohavičky. Si na to príde. Ja som tak rozčulená, že až plujem, moja. Vieš čo, práve Som taká rozčulená. Nebudem si spravať selfiečko, čo by som robila za selfiečko? to je strašne moderné teraz. Nehovor. Všetky tam vyzeráme tak isto. Ako to? Tak to? Vieš čo, radšej si ho nerob. Ale chápiš? Oje, ja som taká sklamaná, ja čakám, stále čakám od polnočnej a neprichádza, chápeš to? Tento kokos, čo chce jebať teba, akože on nevie, že si to ty, pretože to by ťa nechcel mrdať. To by si veľmi rýchlo rozmyslel. On mi nekúpil tento osprostenec, nekúpil mi ani kviet na Valentína, chápeš to? Ani rúžu osprostenú, chápeš to? Nedal, je to taká. Nekúpil ti kytku na Valentína. Nekúpil mi kytku na Valentína, chápeš to? Tak chápem. Ja. Moja, chápeš? Ty už si veľmi špatná. Čo toto je? Ale no piči už. Skoro měsíc je vpředu, místo půlka máme budu. Skoro mesiac je preč a ty si volná hoď. Docela to vypadalo, že nám bude hezky. Na to, že byl z Běliny, mluvil plně česky. Nedal jsme kytku na Valentína, ale tím mě dal. Tím tuckou ségrou a slibem vína. Každý rok provádám mléčnou milkou. Bramburky došly před malou chvilkou. Nedal jsme kytku na Valentína. Čekám, že mě pozveš aspoň do kína. Ty se nikde souráš, ani jedna zpráva. Úplně mě bouráš, bože, já jsem Vadilo by ti, keby som si dala cíku? Vadilo. Teď já vím, že Valentín je jen reklamní bublina. Jak se ale bránit, můžu, jsem cílová skupina. Já myslím, že Valentín je len komerční sviatok. Pomínají je lepší sviatok na deň papok. Ty jsi těhotná? Nie. Aha. Len tak já si teď počkám na 1. máje. Snad mě vezme na pečím, po třešní přijďte máje. Dobrý moja, rozumiem, má je lepší sviatok. Môj brato je strašný debil, to varíka na fiatok. Nedal sme kytku na Valentína. Nevieš, tady tu s tvou ségrou a slibrem vína. Každý rok prokládám mléčnou milkou. Hermelín došel před malou chvilkou. Nedal sme kytku na Valentína. Tíru mám po krku, že nepálá mikína. Ty se někde souráš, ani jedna zpráva. Úplně mě bouráš, bože, já jsem Vážně to musíš tak prežívať?